Hovorí sa, že to, čo budete teraz počuť, je nočná mora. Ale vtedy to nebola nočná mora. Bol 21. jún 2013. Boli sme na Jacksonville, na Floride. Bola som tam ja, moja mama a moje dve sestričky. Nemali sme veľa. Vlastne, nemali sme skoro vôbec nič. A mne sa blížili narodeniny. Tak som si tak tajne prijala nové šaty. Viete, tie, ktoré by som si mohla obliecť do školy. Také, čo má každé iné dievča. Išli sme do obchodu. Mamina mi tie šaty nemohla kúpiť. To viem. A vtedy si nás niekto všimol. Mamina mi hovorila, že sa len tak objavil vo dverách. Počula som ho. Mama sa usmiala. Mal 56 rokov. Povedal, že má pre nás darčekovú kartu. Na $150. Do Walmartu. Vraj nás tam odvezie jeho manželka. $150. To bolo ako Vianoce a narodeniny dokopy. Mama súhlasila. Bola zúfalá. Chcela, aby sme boli šťastné. A pán Smith nás potom odviezol jeho dodávke. Bolo to zvláštne. Bola tam tma a nemala som sa kde poriadne posadiť. Ale ideme do Walmartu. Avšak ten večer ma moja mama videla naposledy. Obete Screamy príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal. Aby sa na ne nezabudlo. Aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Cherish Lily Periwinkle. Narodila som sa na štedrý večer 24. decembra 2004. Mama mi vravela, že som jej vianočný zázrak, že som sa narodila v čase, keď už neverila, že niečo krásne ešte môže prísť. Dlho sme boli len my dve, mama a ja. Život s ňou nebol jednoduchý, ale bol náš. Mala som pocit, že ma miluje viac než čokoľvek na svete. Len niekedy sa v tej láske akoby stratila. Keď som mala asi 3 roky, mama našla muža menom Billy. Povedala mu, že som možno jeho dcéra. Najprv tomu nechcel veriť. Chcel si byť istý. Chcel test. A keď sa ukázalo, že je to pravda, zrazu som mala otca. Zo začiatku to bolo zvláštne. On sa učil byť otcom a ja som sa učila veriť mu. Nebolo to ako v tých filmoch, kde sa všetko hneď napraví. Ale pomaly sme si k sebe našli cestu. Lenže mama a otec spolu nevychádzali. Mama mala svoje ťažké dni. Mala diagnostikovanú bipolárnu poruchu. Často bývala smutná a potom zas plná energie, ako by celý svet dokázala pohnúť. Niekedy sa smiala celé dni, inokedy len ležala a mlčala. A tak som sa ocitla medzi dvoma svetmi. Jedným plným lásky, ale aj chaosu. A druhým, kde sa otec snažil zachrániť to, čo ešte možno zachrániť išlo. Keď som bola malá, veľa sme sa sťahovali. Žili sme dokonca aj v domove. Pamätám si na vôňu jedálne, na deti, ktoré tam plakali a na to, ako mama niekedy prišla po mňa neskoro. Veľmi neskoro. Niekedy som sa bála, že na mňa zabudla. Ale stále som jej verila, lebo to bola moja mama. Otec Billy žil ďaleko. Mal pekný dom, stabilnú prácu a chcel, aby som žila s ním. Ale súd rozhodol inak. Vraj je pre mňa lepšie, ak zostanem s mamou a so sestrami. Vtedy som tomu nerozumela, ale mama to brala ako víťazstvo. Leto 2013 malo byť iné. Mala som ísť do Kalifornie k otcovi a stráviť tam celé prázdniny. Bola som nadšená. Prvýkrát som mala letieť. Predstavovala som si, ako vystúpim z lietadla, ako ma otec objíme. Deň pred odletom sa mama rozhodla, že mi musí kúpiť nejaké šaty a topánky na cestu. Aaron, jej priateľ a zároveň otec mojich sestier, jej dal 100. Povedal, aby minula len 40, vraj potrebujeme peniaze aj na taxík. A tak sme šli, ja, mama a sestry. Šli sme do obchodu Family Dollar. Mama tlačila kočík, ja som kráčala vedľa nej a snívala o tom, aké to bude v Kalifornii. V obchode som uvidela čaty. Mali malé srdiečka. Boli nádherné.
Také, ako by som si obliekla na Vianoce alebo narodeniny. Lenže keď sme prišli k pokladni, mama zistila, že nemáme dosť peňazí. A tak sme ich museli vrátiť. Pamätám si, ako som sa na ne ešte raz pozrela. A vtedy k nám pristúpil jeden muž. Povedal: ak tie šaty naozaj chceš, kúpim ti ich. Mama na ňo chvíľu pozrela. Bola zaskočená, niečo jej na ňom nesedelo. Ale zároveň pôsobil priateľsky. Tvrdil, že má darčekovú kartu do Walmartu. A že čaká na svoju manželku, ktorá mu ju prinesie. Vraj by sme ju mohli použiť. Na šaty, na veci pre nás. Mama sa na mňa pozrela. A ja som len dúfala, že povie áno. Tie šaty som si tak veľmi prijala. Najprv sa mi zdal milý. Usmieval sa, hovoril o svojej manželke, o tom, že má malé deti. A mama sa cítila pri ňom čoraz spokojnejšie. Rozprával sa s nami o kostole, o práci s deťmi, pôsobil ako niekto, komu môžeš veriť. A mama mu verila. Aspoň chvíľu. Čakali sme na parkovisku, že príde jeho manželka s darčekovou kartou. Pršalo. Ja a moje sestry sme sa smiali a skákali v mlákach. Mama sa snažila tváriť pokojne, ale videla som, že sa bojí. Stále sa obzerala. A potom už povedal, že jeho manželka sa s nami stretne vo Walmarte. Mama najprv odmietla, ale on sa usmial takým tým zvláštnym spôsobom a povedal, že to bude rýchle. Mama nechcela pôsobiť, že mu neverí. A tak sme nastúpili. Bola to biela dodávka. V strede chýbalo jedno sedadlo. Vraj to bolo miesto pre kočík. Ja som sedela úplne vzadu so sestrami, mama vpredu a on sa stále usmieval. Cestou sa nás pýtal, koľko máme rokov a rozprával sa s mamou, ako by sa poznali roky. A mama sa začala smiať. Prvýkrát za celý deň. Vo Walmarte sme sa cítili bezpečne. Boli tam ľudia, svetlá, kamery. Všetko vyzeralo normálne. Muž povedal, že jeho manželka príde o chvíľu a tak sme začali nakupovať. Mama brala šaty, topánky, trička a ja som si vyberala veci pre svoj let do Kalifornie. Cítila som sa šťastná. Potom prišiel ten muž. Videl, ako sa s mamou rozprávame a hodil do košíka niečo veľké. Lano. Nikto si to nevšimol. Ani ja, ani mama. Mama ho nechala, aby ma zobral do skúšacej kabinky. Vraj, aby som si vyskúšala šaty. Keď som vyšla, usmieval sa. Potom mi ukázal topánky na podpätku. Vysoké, trblietavé. Povedal, že by som v nich vyzerala ako princezna. Ale mama povedala nie. Povedala, že to nie sú topánky pre deti. A ja som vtedy nevedela, že má pravdu. Že to bol prvý moment, keď ju niečo varovalo. Pamätám si ten večer. Bolo už okolo 10:00 a my sme boli s mamou a sestrami stále vo Walmarte. Všetky sme boli unavené a hladné, ale nejak sa nám nechcelo nič zjesť. Mama vyzerala vyčerpane. Bola ticho, ako by sa snažila presvedčiť samú seba, že všetko bude v poriadku. Nakoniec sme sa rozhodli, že pôjdeme do Mekáča. Bol hneď pri vchode, vo vnútri Walmartu. Mama sa len pousmiela a povedala: povedz mu, že chceme len cheeseburgery. Pamätám si, že som bola celá šťastná. Cítila som sa dospelá, že môžem ísť sama s ním. Veď bol milý. Celý večer sa usmieval, kupoval nám veci, rozprával sa s nami ako s rodinou. V tej chvíli mi nenapadlo, že by som sa mala báť. Keď sme išli do Mekáča, zastavil sa a začal siahať do vrecka. Tváril sa, že hľadá peňaženku. Povedal, že ju asi nechal v aute a že sa tam musíme vrátiť. A tak sme sa spolu vydali na parkovisko. Svetlá v obchode už začali pohasínať. Počula som, ako z reproduktorov hlásili, že Walmart sa čoskoro zatvorí. No ja som sa len usmiala a išla ďalej. Myslela som si, že sa o chvíľu vrátime s jedlom a mama sa poteší. Lenže tie minúty sa nikdy neskončili. Zatiaľ, čo mama so sestrami tlačili vozík k pokladni, ja už som vnútri nebola. Bolo to posledný krát, čo som videla moju mamu a sestry. Keď sa mama spamätala, vedela, že je zle. A v tom čase som sedela ja už v bielej dodávke. Dodnes si pamätám jej vôňu a ticho, ktoré tam bolo.
Už som nepočula ten hluk z obchodu, len vlastný dých a tlkot srdca. Ten muž pôsobil ako niekto, komu by ste verili. Ale polícia spočiatku neverila mame. Myslela si, že som sa len niekde stratila. Jack 911 Robinson. Hi, that Walmart. I'm in turn. I think been taken. What do you mean? Taken by a stranger. I can't find her. And you say you at the Walmart on Lynn Turner? Yes, I am. Okay, where did you last see her at? Walmart. I met him in today at Dollar General. He saw that I was struggling to buy them some clothes. He drove us here to buy us some clothes, and the only reason I went with him because she said his wife was going to be here. Because I told him I don't take rides with strangers. Až keď si pozreli záznamy z kamier, uvideli ma, ako kráčam po parkovisku po boku muža, ktorého som v ten deň sotva spoznala. Až vtedy im došlo, že to nie je nezvestná osoba. Že ma uniesol predátor. Volal sa Donald James Smith a v tej chvíli, v tú noc, som sa stala jeho ďalšou obeťou. Donald sa narodil matke, ktorá ho milovala, ale nevedela ho ochrániť. Jeho nevlastný otec ho zraňoval fyzicky, psychicky, možno ešte horšie. A z malého chlapca, ktorý chcel len pochopenie, sa stal niekto, kto už viac necítil nič. V detstve ho ponižovali, zneužívali. A keď mal 8 rokov, stalo sa niečo, čo zlomí aj dospelého človeka. Dvaja starší chlapci ho zneužili. Prinútili ho pozerať sa na veci, ktoré by nemalo vidieť žiadne dieťa. Odvtedy sa v ňom niečo zlomilo. Ako tínedžer začal brať drogy, klamať, kradnúť, ale všetko mu prechádzalo. A systém, ktorý mal chrániť deti ako ja, ho znovu a znovu púšťal na slobodu. V roku 1977 sa prvýkrát ukázalo, kto Donald naozaj je. Obscesné správanie, malé dievča a rok vo väzení. Len rok. Potom podmienka, zase zatknutie, znova prepustenie a potom ďalšie dievča. 13-ročná Kerry. Len išla po ulici a on ju prenasledoval. Kričal, že vie, kde je. Schovala sa v tobogáne na ihrisku a modlila sa, aby motor tej bielej dodávky konečne stíchol. Aby ho už nikdy nepočula. Kerry mala šťastie a prežila. Ja nie. Donald dostal znovu šancu. Znova väzenie, znova prepustenie, znova drogy, znova výhovorky. Mama, ktorá ho stále volala môj chlapec. Ich vzťah bol zvláštny. Príliš blízky, príliš tichý, príliš chorý. A keď ho štát napokon označil za nebezpečného, bolo už neskoro. Ja som sa práve narodila. A možno niekde tam vonku sa už osud rozhodol, že sa naše cesty raz stretnú. Ráno, potom čo som odišla z toho Walmartu, to ráno ma našli. Boli tam tie kry, pri tom potoku. Tam ležalo moje mŕtve telo. Pamätám si, že bola tma. Voda bola studená a ťažká. Cítila som, ako sa moje telo lepí o ten strom. A na mne ležali kusy asfaltu. Nepamätám si už bolesť, len ten pokoj. A ticho. Hovorili, že keď ma našli, mala som na sebe tie oranžové šaty. Policajt, ktorý tam prišiel prvý, povedal, že jeho dcérka mala rovnaké a rozplakal sa. A zostal tam so mnou, len aby som tam nebola sama. Mamina vtedy kričala, plakala, že si to nikdy neodpustí. A ocko bol ďaleko. Mal ma čoskoro vidieť. Mala som za ním letieť do Kalifornie, ale namiesto dovolenky mu zavolali, že jeho dcéra je mŕtva. Polícia okamžite identifikovala Donalda Smitha ako únoscu. Jeho dodávka sa stala hlavným cieľom pátrania. Okolo 9 hodiny nasledujúceho dňa ju policajti zazreli na diaľnici. Zahnali ju do kúta a Smith nemal kam utiecť. Nakoniec sa vzdal a bol okamžite zatknutý. Všetci hovorili, že bol rozúrený. Že ma uškrtením pripravil o život. Že to robil aj predtým. Oni to vedeli. Vedeli, že je sexuálny delikvent. S dlhým zoznamom vecí, od ublíženia na zdraví
vo veci proti deťom. Pýtate sa prečo? Prečo ho nechali vonku? Vraj mal 9 životov. A tie životy ho dobehli až vtedy, až keď to mňa stálo život. 8-ročné dieťa. Trvalo to dlho, veľmi dlho. Až v roku 2018 začali súdiť Smitha. Moja mama bola prvá svedkyňa. Bolo to pre ňu strašné. Viem to. Snažili sa ju obviňovať. Nie toho šialenca, čo sedel pred nimi. Obvinili ju z nedbanlivosti. Hovorili, že je taká nedbalá a že môže za to, že si ma vzal tak šialený vrah. Plakala a rozprávala o tom, ako mi chcela len kúpiť tie šaty, ako mu verila, ako som sa smiala, keď som videla tie oranžové šaty, ktoré som si tak veľmi chcela obliecť. Nikdy netušila, že to budú tie posledné, ktoré si na seba vezmem. Sedel tam pokojne, bez výčitiek, bez hanby. Len ticho pozeral. Počula som lekárku, ako rozpráva o tom, čo sa mi stalo. Jej hlas sa triasol a ja som cítila, že aj ona by si priala, aby to nikdy nemusela povedať nahlas. Opuch mozgu, udusenie, zranenia po celom tele. Znelo to, ako by to bolo len prípad papierov. Ale ja som bola dieťa. Dievčatko, ktoré sa chcelo len hrať, milovať a žiť. Tie zranenia boli natoľko devastačné, že aj lekárka, ktorá vypovedala, si musela dať počas pojednávania pauzu, aby to rozdýchala. Počula som, ako porota vyriekla slová, ktoré sa niesli miestnosťou ako vietor. Vinný. Niektorí sa pozerali na neho s nenávisťou, iní len plakali. Ale potom začali hovoriť o mne znova. O iných deťoch, ktoré chcel uniesť. O tých, ktoré ušli. A ja som si uvedomila, že som nebola prvá. A možno ani posledná, keby ma nenašli. Počula som, ako sa snažili vysvetliť jeho činy. Hovorili o chorobe, o poranení mozgu, o zlyhaní systému. Ale čo moja choroba? Čo moje zranenia? Čo môj život, ktorý skončil vo vode? Pod mostom a v tichu. On sa medzi tým celé smial. Rozprával sa s inými väzňami. Ako by som bola len nejaký príbeh, ktorý sa stal niekomu inému. A ja som si uvedomila, že ľudia ako on necítia vôbec nič. Nie je to fér. Nie je fér, že niekto takto ukončí život iného človeka. A viem, že on sa nikdy necítil vinný. Viem, že sa smial a plánoval ďalšie veci. Hovorili, že smrť je jediný trest, ktorý si zaslúži. Bojoval, snažil sa zmeniť rozsudok, odvolať sa. A ja som sledovala, ako sa svet háda o tom, kto za to môže. Ako ukazujú prstom na moju mamu, ako o nej hovoria, že zlyhala. Ale ja viem, že ma milovala. Možno robila chyby, možno sa bála, možno bola naivná, ale ja som ju milovala. A stále ju milujem. Vidím, ako plače, ako ju svet odsúdil skôr, než mohla povedať, čo cíti. Donald bol odsúdený za vraždu 1. stupňa a sexuálneho napadnutia na trest smrti. Ľudia o nás rozprávajú, ako keby sme boli len správa v televízii. Ale ja som nebola len prípad. Bola som dieťa. Kreslila som, smiala som sa. Chcela som byť umelkyňou. Chcela som ísť len s mamou do obchodu, do Mekaču a kúpiť si tie oranžové šaty. Nič viac. A namiesto toho sa môj príbeh stal varovaním. Môj smiech sa zmenil na ticho. Moje meno na titulok v novinách. Ale ja tu stále som. Pozerám sa na vás a chcem, aby ste si pamätali, že zlo môže mať úsmev, že môže pôsobiť láskavo, že môže prísť v momente, keď sa cítite slabí. Som len spomienka. Som dievčatko, ktoré len chcelo žiť. A tak prosím, keď raz uvidíte dieťa, ktoré sa smeje, ochraňte ho. Nedovoľte, aby sa kohokoľvek iný príbeh skončil tak, ako ten môj. Volám sa Cherish Lily Periwinkle a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.